Pekné ráno vám prajeme z Telerána a tešíme sa, aj keď teda tešíme sa aj také v úvodzovkách, lebo vítať vypadnutých z Leznes nie je až taká radosť, ale na druhej strane sme radi, že sú spolu s nami Janko Ďurica a Vanessa Indrová. Ahojte, dobré ráno. Čaute. Vy ste včera skončili svoju púť v Leznes po treťom kole a teda včera to bolo Paso Doble. Mm-hmm. Paso Doble vám zlomilo krk, zlomilo väz, ako sa hovorí. Vyzerá to tak. Aké sú vaše pocity aktuálne, Janči? Neviem ani, kde mám začať, hej, že určite je tam aj sklamanie, lebo naozaj sme to nečakali, ale je to show, patrí to k tomu, samozrejme, sú tam páry, ktoré proste vždy každý víkend niekto vypadne, no včera sme vypadli my, takže ani sme to nečakali a jak som tam mal 2 hodiny pauzu, tak som si mohol aspoň nejakú ďakovnú reč pripraviť a bol som taký prekvapený a teraz som nevedel, že komu ďakovať, ako, hej, čiže bolo to také, no ale bereme to športovo. A jedny dvere sa zatvoria, druhé sa otvoria, takže, ale hovorím, veľa mi to prinieslo, veľa nových ľudí som spoznal, spoznal som Vanessu, naozaj najlepšia tanečná partnerka, akú som mohol dostať, naozaj som pri nej sa zlepšoval, ten tanec ma bavil, hej, takže. Tak ale je to iný pohyb ako štandardne, ty si bol navyknutý. Našiel si sa v ňom? Ty si aj povedal, že ťa to bavilo, bolo to, alebo teda mal si predtým nejaké skúsenosti s tancom ako takým, so spoločenským tancom, lebo len tak poskakovať na diskotéke je jedna vec a aby to malo hlavu a petu je samozrejme druhá, čiže... Vôbec, ako ja s tancom, že nejakým spoločenským alebo latino, vôbec ja som nemal, vlastne Vanessa ma naučila prvé kroky, jak sa dieťa učí chodiť. Hej, tak ty si bol, ja som sa bolo to ťažké tesať do tohoto kameňa? Ja si nemyslím, on to má v sebe, on je taký tanečník, ano? Skrytý tanečník. No, aha. On ani sám podľa mňa nevie, že čo reálne dokáže v tanci, nie? Hej, tak, si. Ja, on mi stále niečo nové ukázal, hneď som to šupal do zostavy, takže... Mne to využila, slabú chvíľku, hej. Akože počkaj, že dokonca aj ty si prinášal prvky. Strašne tanca, veľa, no, fakt? Jasné. Okay. Lebo... Rondečka a tak. Aha. Lebo ja si to vždy predstavujem presne tak, že ten tanečník, ktorý tam je, ten profesionál, tak učí samozrejme toho, kto nie je profesionál a ide sa striktne podľa nejakých pravidiel a dopnuté špičky a hlava a ramena, no, neviem čo. Ale a čo také priniesol, Janči? Tak jo, napríklad v našom Paso Doble mal tam šmíkačku jednu. To si, ale to si vytúpal. To keď strelíš gól zo 40 metrov, tak vtedy ideš. Ide, a tak Vanessa to mala akože, nie že ľahké alebo ťažké nemala, takže ja som bol tvrdý obranca, tak ona musela presne, jak si ty hovoril, že najprv nohy poskladať, aha, kroky naučiť, potom boky som musel, hej, postavenie, hlava a potom nakoniec bol výraz, bol asi taký ten najdôležší, to, ešte na to sme pracovali, takže tak ma sekala. Ale zase na to, že si bol obranca tvrdý, tak v tanci není taký, že nie, napríklad nebolo ma vôbec telo, hej, že si práve, že akože jemne viedol a dosť prirodzene niektoré veci. To sú také tie paradoxné veci, lebo naozaj niekto si povie, to bude taký drevorúbač a pritom taká tá vnútorná jemnosť človeka sa môže prejaviť v tomto smere. Paso Doble bol tanec, ktorý vám sadol, cítili ste sa v ňom komfortne, napriek tomu teda, že bol váš posledný, alebo na ktorý ste sa možno tak najviac tešili z tých, ktoré vás teoreticky mohli čakať v rámci kompo celého Let's Dance? Tak keď by som to možno tak nejako zhrnul, tak prvé kolo, to bolo akože naozaj stres a bolo to naozaj také, mali sme tam takú preskakovačku, keď som vlastne cez zóne som mal preskočiť. Čo si tam dal ty? Áno, a tak vtedy som naozaj mal obrovský strach, že či Vanessa dá dole hlavu a ju preskočím. Aha. No ale potom vlastne, ak sme už išli do toho druhého kola, tak to bolo už také, že sme cítili, že sa fakt zlepšujeme a mali sme zo seba fakt dobrý pocit aj potom valci. No a toto Paso Doble bol strašne rýchle na nás naozaj, že nestačil som, mne to ubehlo za 5 sekúnd ten tanec, strašne rýchlo, nemal som čas ani proste sa koncentrovať na tie kroky, strašne rýchle to bolo. Ale taky sme mali z toho dobrý pocit aj z tohto tanca. Tam si mohol konečne svoj výraz použiť. Áno, že som sa mohol mračiť tú vrázku. Áno, taký ten futbalový výraz. Usmievaj sa, teraz už môžeš konečne sa mračiť. No. No, je to teda samozrejme prekvapenie, že ste vypadli. Sám si povedal, že si to nečakal, ono to v nejakom okamihu ale muselo prísť. Teraz, keď už tam nie ste, tak čo, Janči, už budeš môcť pozerať cez víkend futbal napríklad? Včera ti ušiel FA Cup štvrťfinále Manchester League. V prvom rade, aby som zmenil pravidla Let's Dance, aby som aj na ďalší rok podal prihlášku, že by som ešte chcel. Že celý rok by som trénoval. Prihlášky do Let's Dance posielajte na Jan Ďurica, zavínaš Let's Dance. A to je SMS-ku 9503, hej. Čiže keby sa dali zmeniť pravidla, že tak by sme ešte budúci rok chceli, ale
Pravidlá sú pravidlá. Dobre, tak ale zase na druhej strane vo voľnom čase môžeš pokračovať v tanci. Čisto teoreticky hral si sa aj s takouto myšlienkou? Tak ja by som, ako fakt ma to baví, tak my sme mali mať budúci týždeň Balčík. Mm-hmm. Čiže už sme sa na neho tešili, už sme mali aj pesničku, ale nevyšlo. A my sme hovorili, že my si pred Incheborom urobíme svoj koncert. Svoje vystúpenie, že my zavoláme tých fanúšikov, ktorí posielili SMS-ky, že my si tam urobíme svoj taký parket, taký maličký metrkamet. Dá sa tak. Zmenšeninu Jana Ďuročíka tam budete mať, vieš, tak, zmenšených porodcov. Či bez, to bude bez porodcov? Bez porodcov. To už bude iba pre radosť. Presne tak. Áno. Prišaky mi budú hádzať ako Janovík. To bude exibičné vystúpenie. Aký bol na tréningu? Hovorili sme o tom, že nebolo treba až tak veľmi tvrdo s ním, pretože že tá vnútorná minnosť tam bola, ale celkové tréningy ako prebiehali, boli také, lebo niektorí, keď sme sa bavili, tak viac, mnohí hovorili, veľa sme prekecali a potom kávičkovalo sa, niekto niekoho musel naháňať, alebo tu bolo jasné pravidlá nastavené hneď na začiatku a fungovali ste. Tak my sme obidvaja takí perfekcionisti dosť aj v tréningu, takže tam to úplne fungovalo. Neviem si predstaviť, že by sme sami zabávali na tréningu, to asi nie, to nie. Tak, lebo a pauzy sme ani nemávali. Nemali, no lebo športovec, samozrejme, tak mám to v sebe, hej, no. A Vanes takisto, takže myslím si, že v tomto sme si hneď sadli. Efektívne to bolo, no. Hej. Tak by sme asi stuhli a už by sme nespravili nič, keby kávu pijeme v kuse. Hej. To je pravda. A ty teda inými slovami stále sa udržiavaš, že ty si bez ohľadu na to, či tancuješ, netancuješ, stále máš nejakú športovú rutinu, proste. No, ja som pri tom tanci schudol fakt, akože všetci môžu, že ty si úplne iný človek. Že fakt, proste už len tancuj. Hej, čiže schudol som asi 5-6 kg, ale to bolo aj z toho stresu pred tým prvým vystúpením. Ja nechutilo jesť proste. Ale naozaj mi to veľa dalo a aj ma všetko bolelo. Som zistil, že mám svaly, o ktorých som aj nevedel. Vieš? Toto je presne, veľa ľudí povie, že keď ty ako futbalista aj bývalý, tak si presne vedel, čo trénuješ, ako trénuješ. A teraz zrazu, čo ťa najviac teda bolelo? Aké svaly alebo aká časť tela? Počkaj, čo ma nebolelo, radšej sa ma opýtali. To bude menej. Toho bude menej. Čiže stehna lítka ťa neboleli? Vieš čo? Zadok. Aha. Raz jedna strana, raz druhá. Čo ste trénovali, prosím ťa? Akože, hlavne ja som si zmenil na tie staré časy, keď som si dal kopačky na nohy a keď som mal plus G rezník, tak toto isté sa mi stalo aj pri tých tanejších topánkach. No, ale budú ti chýbať už. Určite, hej. Jak teraz takto akože kopačky dám na klinec. Ale tretí tréning bol, že vyhodí tie topánky hneď ako skončí show, že vyhodím tie topánky. Hey, a latinky, to sú také tie vyššie a to som povedal, že to ja v tom nedám. Ani si nemal. Ani raz som ich nemal, hej, ale... A no... Čiže je to úplne iný pohyb, iné svaly. Ale zážitok veľmi fajnový. No, je to náročné na jednej strane, na druhej strane je to ale aj veľmi pekné svojím spôsobom. Čiže snažil si sa aj pochopiť tú estetickosť toho celého? Alebo len ten športový kvázi výkon, ktorý je s ním spojený? To je všetko. Proste tanec je mix všetkého emócií, proste toho pohybu. Hej, že toto ma na tom bavilo, že fakt, že videl, mal som samozrejme aj také chvíle, že už som povedal, že koniec. Ja už som pozrel na Vanes a ona už vedela, že je zle. Takže mali sme aj toto, ale proste naozaj tanec je krásny a ja som si ho naozaj fakt užíval. A škoda, no akože chceli sme ešte ukázať, čo je v nás, že proste mali sme, podľa mňa ešte máme ten potenciál, sme mohli, ale nevadí. No, vesmír to zariadil takto, že asi to tak jednoducho má byť, však doma ťa čaká už čoskoro nový prírastok, teda teba s Diankou, dobre hovorím, perfektné, takže asi to tak jednoducho celé malo byť. Asi, hej, áno. No. To je akože, ja väčšinou veci tak ospravedlňujem, keď sa niekomu niečo nepodarí, vieš. Teraz si to nevyšlo. Ale je to dobrý, ale je to náhodou celkom fajn, lebo toto je naozaj tá vec, ktorá už človeka potom bude aj tak na celé veky sprevádzať. Už vždy budeš účastníkom Let's Dance. Ale jednu vec som sa chcel spýtať, lebo keď sme tu mali prvé kolo a vtedy sa ešte nevypadávalo a tak ďalej, vtedy sme tu mali mamu Dášu, ona spomínala, že ju prekvapilo to, alebo teda, že ona to tak navnímala, že ten najlepší tanec kvázi ľudia ani nevidia, alebo že ten tanečníci odstancujú počas generálky napríklad tak ďalej, že večer už počas priamého prenosu sú často tak unavení z celého toho dňa, že sa to už ani fyzicky nedá. Je to pravda, alebo u vás to bolo trošku inak? U nás to bolo asi opačne. Vždy tá generálka bola asi horšia, myslím. Ty potrebuješ veľa ľudí vlastne na tancovanie. Áno, však som zvyknutý na plné štadióny. Keď je prázdna ichyba, to nie je nič. Pre koho mám tanca? Ja potrebujem fanúšikov, aby tam boli ľudia, aby energiu. Presne, čím viac, tým lepšie. No, energiu, no. Tak vidíš, máš aspoň námed na ďalšiu knihu, keď budeš písať, že ako som zvládol tri kola v Let's Dance, vieš? Môžeš zo zakulisia niečo zaujímavé napísať. Tak. Nech budete robiť čokoľvek, ty Vaneska si tancovať teda ďalej. Áno. Čo nás mrzí, že nie je v Let's Dance,
No, však asi všetkých, ale nech sa vám darí jednoducho, to som chcel povedať. A však koniec koncov, neviem, možno vás ešte uvidíme na prenose s najväčšou pravdepodobnosťou. Okay. Áno, áno. Budete určite možno aj niečo tancovať, či nebudeme prezrádzať na rámci niečo. Tak ja tanečníci, ja neviem, či ťa zakúpujú. Ja možno už ako tanečníka ťa budú. Uvidíte. Ja som dotancoval. Už si dotancoval. Nie, ja som zachytil chodbové reči, že Miňu Kereš hovorí, že s tebou ešte má veľké plány. Tak uvidíme. Že máš skúšať breakdance teraz. Bude to zábavné. Tešíme sa ale, že ste dnes medzi nami, aj keď sme trošku čiastočne smutní, samozrejme, to už sme vysvetlili, ale užívajte, nikam nechoďte.